Na Miele v miestnej časti Turá Lúka v osade Píly nájdete miesto, kde rána začínajú tichom a dom, ktorý bol vytvorený pre skutočný život. Poctivá rekonštrukcia. Premyslené detaily. Teplo domova cítiť v každej miestnosti. Priestor na spoločné chvíle aj vlastné súkromie. Zimná záhrada, kde si v každom ročnom období nájdete svoje miesto. Ovocné stromy, otvorený priestor a sloboda rozhodnúť sa, čo z neho vytvoríte. Len pár susedov. O to viac pokoja. Miesto, kde príroda nie je za oknom. Je súčasťou života. Možno práve tu začína váš nový príbeh.